V tomto roku si pripomína 20. výročie svojho založenia Holícke centrum voľného času. Okrúhle jubileum bolo príležitosťou k usporiadaniu spoločnej oslavy, ktorá sa uskutočnila 3. októbra v Kultúrno-osvetovom centre. Melódiách stredovekej hudby a ukážke dobového tanca v podaní detí z krúžkov Centra voľného času sa účastníkom slávnosti prihovorila riaditeľka jubilúcej organizácie Zdenka Cintulová. Priblížila históriu a mená tých, ktorí stáli u zrodu, ako aj v ďalších rokoch tohto holíckeho školského zariadenia. Zaspomínala na jeho prvého riaditeľa Mariana Samsona i na pokračovateľov Jarmilu Martinkovičovú, Lenku Kvaltínovú, Ingrid Sochorovú a Dagmar Šablovú, ktorá zastávala funkciu poverenej riaditeľky Holíckeho CVČ celé jedno desaťročie. 10 rokov nebolo nejakých plynulých a ideálnych a rovnakých. Samozrejme, všetko má svoj vývin alebo vývoj. S deťmi sme sa naozaj, čo sa týka priestorov, vylepšovali, čo sa týka kvality krúžkov, čo sa týka kvality aj vychovávateľov, lebo dnešné deti majú samozrejme úplne odlišné nároky než tie pred tými 10 rokmi, ale jedno majú spoločné a to by som povedala, že to je takým heslom na celých 10 rokov, že potrebujú veľmi veľa empatie, veľmi veľa lásky z našej strany a keď k tým deťom pristupujeme s takou citlivosťou voči ich individuálnym požiadavkám, tak vždy je to úžasné, dobré a vždy sa všetko vydarí. Spomienky na prvé roky existencie a postupne sa rozširujúce aktivity oživili na plátne premietnuté fotografie a videozáznamy. K tomuto obdobiu neodmysliteľne patria vtedajší vedúci i zamestnanci, z ktorých niektorí aj v súčasnosti tvoria neoddeliteľnú súčasť Holíckeho CVČ. Štvorici z nich vyjadril primátor v mene mesta veľkú vďaku gratuláciou a kyticou kvetov. 8. rok som v Centri voľného času a táto práca ma naozaj baví. Tá práca s týmito deťmi ma náplňa, ako vy hovoríte, rôzne aktivity a nie len akože tie krúžky, ale aj tie činnosti, čo máme s inými organizáciami, kde sa spolu s mojimi kolegyňami, nie som teda len sama v tom našom Centri voľného času, aj všetkých tých aktivít, čo sa podielame, tak musíte mať do toho trošku, vložite svoju detskú dušu, alebo tú ten nápady, tvorivosť. Som veľmi rada, že som v tejto práci. Centrum voľného času má v súčasnosti troch stabilných zamestnancov a 9 externých či dobrovoľných pracovníkov. Kým v roku 2002 navštevovalo jeho krúžky 150 detí a dospelých, v minulom roku to bolo už okolo 300 členov záujmových útvarov. Verím, že stále bude záujem detí. Sú to len proste deti a ako ich my dospelí budeme usmerňovať a viesť, tak aj tie deti buď teda budú mať záujem, alebo nebudú mať záujem, ale verím, že teda bude narastať ten záujem. Vždy sa nájdu deti, ktoré niečo láka a majú kam za tým ísť. Pre Holícke centrum voľného času je prioritnou práca s deťmi či mládežou. O talente viacerých z nich, ktorí prehlbujú a rozvíjajú v rámci krúžkovej činnosti, sa mohli presvedčiť aj účastníci slávnostného podujatia v predvedenom kultúrnom programe. Rada by som
momentálne pokračovala v tom načatom, čo už je. Moja predchodkyňa Dáška Šablová so svojimi kolegyňami nastavila Centrum voľného času veľmi dobre. No a my budeme iba prispôsobovať potrebám a požiadavkám nové krúžky a nové nastavenia, súťaže, hry a tábory. Môžem povedať, že na moje miesto nastupuje profesionál, ktorý sa vie orientovať ako v legislatíve. Takisto má tej lásky, ktorá je potrebná tým deťom, má jej dosť, takže ja by som jej len veľmi želala, aby jej to vydržalo, pretože a ja som človek, ktorý rád robí na 200% a to tí detičky proste cítia, že im dávate úplne všetko, takže ja jej želám výdrž a ja verím, že to je ten najlepší človek na svojom mieste. Verme, že jubilúcej organizácii sa i ďalšie roky bude dariť naplňať jej poslanie a prostredníctvom zaujímavých aktivít zmysluplne spríjemňovať návštevníkom ich voľný čas.